Spravičky do minutečky. Ahojte, vítajte v Spravičkách do minutečky. Teraz vám predstavíme, čo sa bude konať v najbližších dňoch. 27. apríla, vo štvrtok, uvidíme nové detské tváričky, na ktoré sa samozrejme veľmi, ale že veľmi tešíme, a prídu sa zapísať do prvého ročníka základnej školy. 28. 4. celú našu školu čaká riaditeľské voľno a naši učitelia sa budú celý deň školiť. 29. apríla je Európsky deň solidarity a spolupráce medzi generáciami, takže ak sa prihodí možnosť pomôcť vašim starým rodičom, tak im určite pomôžte. Týždeň zakončíme expedíciou okolo Slovenska, ktorú prekonajú triedy OLS a FOLKS. 4. a 9. mája sa na našej škole budú konať prijímacie skúšky na 8-ročné gymnázium a s niektorými z vás sa možno uvidíme v septembri. 13. až 20. mája trieda Hikers a PEC pôjdu na výlet do Lindau. Žako, tešíš sa do Lindau? Samozrejme, že sa teším. 10. mája nás čaká Svetový deň pohybu a zdravia a v anketách sme sa pýtali našich žiakov otázky na tému šport. Potom nás čaká relácia šport, kde sa Samo a Sašo budú rozprávať o športe. Ahoj, venuješ sa nejakému športu? Áno. A akému? Futbalu a tajskému boxu. A ako dlho sa tomu venuješ? Futbalu som sa venoval nejaké 2 roky a boxu asi 1 rok. A ako si sa k tomu dostal? Na futbal som najprv sa išiel pozrieť, že ako sa tam hrá, lebo tam hrali moji spolužiaci do školky. Tak sa potom začal trénovať a aj ja s nimi. A na box som najprv nejaké 2 tréningy išiel, potom sa mi to nepáčilo a som začal chodiť zase. Super, ďakujem. Čako, venuješ sa nejakému športu? Aha, a ako dlho sa tomu venuješ? 4 roky. A ako si sa k tomu dostala? Že sme asi boli na prvý krát na lyžovačke a začalo ma to baviť. A máš nejaký významný úspech? Mám v lyžovaní prvé miesto na jedných pretekoch, na bicykli dvakrát prvé miesto, v behu druhé a tretie miesto a na bicykli ešte tretie miesto. Ahoj, venuješ sa nejakému športu? No, venujem. A ako dlho sa mu venuješ? No, asi od 5 rokov. Aha, a ako často máš tréningy? No, napríklad behanie, skákanie do výšky, alebo skákanie dopredu. A máš nejaké významné úspechy? Nie. Nie? Super, ďakujem. A akému športu sa venuješ? Plávaniu. A ako dlho sa tomu športu venuješ? Od novembra. OK, dobre. A páči sa ti ten šport, alebo sa chceš aj venovať nejakému inému športu? Veľmi sa mi páči, baví ma, ale ešte ma zaujíma aj vzdušná akrobácia. Na to by som ešte niekedy chcela vyskúšať. Tak ti držím palce, aby sa ti to podarilo. Ďakujem. Venujem sa basketbalu. Baví ťa tvoj šport? Celkom áno. Ako často chodíš na tréningy? 3-krát do týždňa. Ďakujeme. Akému športu sa venuješ? No, tancu. A kde máš tréningy? No, na tanečnej sale a teraz momentálne je to na Mlikarenskej 10. V akej tanečnej škole tancuješ? Eledance. Ďakujeme. Ahoj, venuješ sa nejakému športu? Áno, venuješ sa krasokorčulovaniu. A ako často chodíš na tréningy? 4-krát do týždňa. A kde máš tréningy? V aréne Pezinok. Odporúčala by si svoj šport aj ostatným? Áno, lebo je to v podstate šport, kde môžeš prepojiť aj umenie, aj šport. Čiže je to také 2 v jednom. Ahoj, akému športu sa venuješ? No, ja sa venujem triatlonu. A baví ťa tvoj šport? Veľmi, veľmi ma baví. Odporúčal by si aj ostatným? Určite, ale dosť je to náročné. A koľko rokov sa už venuješ tvojmu športu? 5. 5 rokov. Ahojte. Čaute. Vítajte pri prvom vydaní športovej rubriky v rámci nášho podcastu. Dnešnou témou budú štvrťfinálové zápasy futbalovej ligy majstrov. Predtým, ako sa však na túto tému dostaneme, sme vyspovedali niekoľko futbalistov z našej školy. Ako sa voláš? Viktor. Krásne. Za akú pozíciu hráš futbal? Hrám 6, CDM-ko. Výborne. A za aký tým?
Hrával som za FC Ružinov, ale som zranený na dôchodku. Teraz som ikona v FIFA 23. Mám rating 98,9. Výborne, ďakujeme. Ahoj, ako sa voláš? Christian Pašmík. A za aký tým hráš? Za FKM Karlovú Ves. A akú máš pozíciu? Ofenzívny stredný záložník, ale v angličtine to poznáte ako CAM. Napríklad, keď hráte FIFU. A koľko si dal naviac golov za jeden zápas? 4, ale to už bolo veľmi dávno. Ďakujem. Ako sa voláš? Adam. Dobre, za aký tým hráš futbal? Hrával som v minulosti za OFK Dunajská Lužná, momentálne nehrávam za žiadny tým. Koľko si dal najviac gólov za zápas? Áno, najviac gólov za zápas som dal 2 góly, áno, v jednom zápase som dal 2 góly, vyhrali sme vtedy 11-0, taký pamätný zápas, ktorý si pamätám. Veľmi som sa vtedy tešil z toho. Prvým zápasom, ktorý si dnes rozoberieme, bude zápas medzi Neapolom a AC Milanom, ktorý skončil 2-1 v prospech milanského celku. A tak sa tento tým prvýkrát od roku 2007 dostáva do semifinále Ligy majstrov. Je to obrovský milník. Zápasy celkovo skončili 2-1 v prospech Milána, avšak v druhom zápase mal jasne navrh Neapol. Oba týmy mali nepremenené penalty, avšak skončil to remízou, keď Giroud v 43. a Osimhen v 93. skórovali. Myslím si, že taktiež môžeme konštatovať, že tento výsledok je relatívne prekvapivý, nakoľko Neapol je v domácej súťaži dominantný a AC síce má dobrú sezónu, no nie natoľko dobrú ako Neapol. Druhý zápas, ktorý budeme rozoberať, bude Bayern City, druhý z dvoj zápasia. Zaujímavé je, že Sané nepremenil jasnú šancu v 17. minúte, kedy netrafil bránu. Približne do 25. minúty bol navrh Bayern, avšak potom ich začali valcovať City. V 37. minúte Haaland nepremenil penaltu a v 57. dal gól do brány Sommera. V 83. dal Kimmich gól. Ako už Sašo spomenul, druhý zápas bol relatívne vyrovnaný. Toto však o prvom zápase povedať nemôžeme, keďže City vyhralo 3-0. Môže to byť spôsobené aj tým, že Bayern má nového trénera Tomasa Tuchela, ktorý bol dokonca v druhom zápase vylúčený. Vo všeobecnosti druhý zápas bol plný kariet, dokonca 11 kariet v jednom zápase. Tretí zápas, ktorý budeme rozoberať, je druhý z dvojzápasia Chelsea-Real. Real opäť prejavuje svoju silu na európskej scéne, aj keď v La Ligue taký dominantný nie je. Čo je zaujímavé je to, že Chelsea mali expected goals 1,97 a Real iba 1,57 a aj tak to skončilo 2-0 pre Real. No, čo ti poviem. Ako fanúšikovi Barcelony sa mi na to nepozerá úplne najlepšie, hlavne keď vidím tie očakávané góly. Ale tak čo už, to je futbal. Druhý zápas zo zápasu Inter-Benfica nám poskytol prestrelku týchto dvoch tímov, ktorá nakoniec skončila 3-3. Benfica bola hlavne z začiatku relatívne aktívna, čo ma prekvapilo. Potom dal však gol Inter a všetko sa zmenilo, až do chvíle, kým nedala gol Benfica a odvtedy išlo o relatívne vyrovnaný súboj. Podobne však ako v zápase Manchester City s Bayernom, aj tu rozhodoval prvý zápas, ktorý skončil s výsledkom 2-0 v prospech Interu a tak postupujú oni. Všetky tieto zápasy viedli k semifinálovým zápasom, ktoré sa odohrajú v nasledujúcich týždňoch. Poďme si spraviť nejaké predikcie na tieto zápasy. Sašo, čo si myslíš o zápase Real Madrid proti Manchester City? Ja som úprimne fanúšik Realu, čiže ja dúfam a myslím si, že postupí Real tak ako minulý rok. Tak ja, ako som už spomínal, tak ako fanúšikovi Barcelony mi nedá inak ako fandiť City a tak aj predikovať ich výhru. V druhom zápase, milánskom derby, si myslím, že vyhrá Inter. Môže to znieť ako relatívne prekvapivá predikcia, nakoľko AC má jednoznačne lepšiu sezónu ako Inter, ale nejak ma to viac ťahá k tomu Interu. Ty si čo myslíš o tomto zápase? Úprimne radšej mám AC, čiže dúfam, že postupí AC. Ďakujeme, toto bolo na dneska všetko. Ahojte. Ahojte.